byť kresťanom nie je zločin a byť liberálom nie je hriech. Keby tie konzervatívne hodnoty, buď ich príjmeme všetky vo všetkom, alebo sa nemám o čom s vami rozprávať. Ale takto to nefunguje ani v rodinách. Takže pre mňa tá autonómna etika je takým aj znakom, že niečo v nás je ako keby také svedomie, vedomie, ako to nazvať, čo nám hovorí, že toto je tá cesta, ktorou môžeme spolu kráčať. Tu sa môžeme dohodnúť. Čoho sa ja viacej obávam, možno aj po tom 30. septembri, že či bude možnosť hovoriť slobodne, či aj keď budú mať iné názory ľudia, či ja budem si môcť obhájiť tie svoje, či nebudem trestaný za to a nebudem mať problémy, ako som to zažil, poviem, za komunizmu, že priznať sa k tomu, že ste veriaci, to bola diskvalifikácia. Máme byť na čo hrdí, pretože na Slovensku je veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí dokážu čerpať z dvoch koreňov. Z koreňu kresťanskej tradície a z koreňu liberálnych hodnôt, ktoré im pomáhajú chrániť slobodu aj pre ľudí, ktorí ich paradoxne nemajú radi. Čo to znamená európske myslenie? A stále tak, jak cítim, že, lebo som zažil zatvorené hranice, že sú otvorené, že môžem ísť, že ani nepotrebujem pás, len občiansky, že není to trocha nebezpečné postaviť to len na takých parciálnych, takých by som povedal, že taktických hodnotách. Lebo aj tá ekonomika, dobre, tak keď tak čítam teraz a pozerám, že vystúpi z Európskej únie. Bože, a čo tu budeme robiť? Však teda, keď všetci tí odídu, ktorí sú to zo zahraničia, ja neviem, či budeme nasadiť zemiaky a kukuricu, lebo... Pravičiari a ľudia, ktorí tvoria hodnoty, musia byť a každá spoločnosť by si proste mala nájsť spôsob, ako s nimi komunikovať a navzájom sa ctiť a rešpektovať. Ako to je také príjemné rozdávať, zadarmo. A nešťastie je, že sa tomu dá uveriť, že niečo je zadarmo. No povedzte pre Boha živého, čo je zadarmo? Nič nie je zadarmo. Keď vám niekto aj niečo dá, že sa môžete z toho nájsť, ale on to musí zaplatiť predtým. Čiže či už obedy, alebo vlaky, alebo zadarmo. No, to je taký komunistický blábol, to je. Žiaľ Bohu. Ako konáš, takú stopu za sebou zanechávaš, takí ľudia ťa vyhľadávajú a jednoducho takí ľudia potom s tebou chcú aj komunikovať. Takže byť liberálom určite nie je hriechom. Byť liberálom je pohľadom na svet a na problematiku. To znamená, chcem riešiť problémy takým spôsobom, aby aj ten druhý človek vedľa mňa smel riešiť svoje problémy. A nebudem riešiť problémy človeka vedľa mňa takým spôsobom, ktorý by ho ponižoval. Alebo z neho robil človeka inej kategórie. Aj ten liberál má hranice, možno sú širšie. A tí kresťania, tí konzervatívni sú radi, že ich máme takéto, lebo oni využívajú. Lebo tá konzervatívna stránka na jednej strane, áno, že búši do toho, že to musí byť, ale tak s radosťou pozerá, že chvála Bohu, že žije v liberálnom prostredí. Lebo keby to tak nebolo, tak by sa ani rozvádzať nemohli. A rozvádzajú sa. A tak veď, je to také pre mňa tiež, no keď sa musím nad tým usmiať. Lebo však čo už v tom konzervatívnom prostredí nie je, čo by nepotrebovalo aj to liberálne prostredie. Tí Inkovia a jednoducho Indiáni, ktorí sa živili tými zemiakmi tisícky rokov, tak oni ich pestujú kľudne aj 200-300 druhov na jednom poli. Naozaj 200-300 druhov. A to kvôli tomu, že každá z tých odrôd je odolná voči inému škodcovi a vzájomne vytvárajú kolektívnu ochranu. A toto isté je s ľudskou spoločnosťou. Ako náhle zavedieme uniformitu, musíme používať pesticídy. Napríklad mne veľa ľudí pri kampaňovaní hovorí, že vy ste strana podnikateľov, čo vy viete o ľuďoch? No my sme strana ľudí, alebo presnejšie ľudí, ktorí sú podnikatelia, ktorí sa snažia to Slovensko zlepšovať pre ostatných ľudí.